Spoločne sa pozrieme na zložitejšie úlohy, ako nájsť predpis inverznej funkcie. Takže máme zadanú funkciu týmto vzťahom. Potrebujeme si určiť, na akom definičnom obore táto funkcia je definovaná. Podmienka pre definičný obor vyplýva z odmocniny. Výraz pod odmocninou musí byť nezáporný. Podmienku vyriešime a získavame vzťah, že x musí byť menšie alebo rovné ako 3 polovice. Takže je tu interval od všetkých záporných čísel až po 3 polovice. Keďže nemáme odmocninu v menovateli, výraz môže byť rovný 0, interval dáme zatvorený. Keď sme dali túto podmienku, ideme si vyjadriť premenu. Takže pôjdeme tým spôsobom, najprv vyjadríme x a na konci zameníme. Zavadziame práve tento člen, chcem osamostatniť člen, ktorý obsahuje x, prenesiem na druhú stranu. Teraz môžeme sa zbaviť toho mínuska, ale pri umocňovaní sa vlastne nič nestane, takže môžeme sa zbaviť toho mínuska. Takže celú rovnicu vynásobíme minus jednotkou. A dostávame minus y minus 12 rovná odmocnina 3 minus 2x. Postupujem zvonku smerom dovnútra. Teraz sa potrebujem zbaviť druhej odmocniny. Opačná operácia je umocňovanie na druhú. Vľavo získam celý člen umocnený na druhú, celý dvojčlen. Vpravo správne by tam mal byť tento výraz zapísaný. Opäť postupne sa blížim k tomu členu, čo obsahuje x, čiže ešte mi tam zavadzia trojka. Takže na tej druhej strane sa zrazu trojka objaví. Ostáva mi minus 2x. Celú rovnicu opäť vynásobím minus jednotkou. Dostaneme 3 minus y minus 12 to celé na druhu sa rovná 2x. No a posledné, pri x je dvojka, čiže celú rovnicu delíme dvojkou. Najlepšie je, keď toto delenie dvojkou dáme celé do menovateľa. Dôjde k zámene písmeniek, čiže x vymením za y a dostávame predpis inverznej funkcie y sa rovná 3 mínus. Aj keď vyberiem minus jednotku a dám ho na druhu, tak mi ostane kladný člen, takže môžem tento výsledok zapísať aj v tvare y plus 12 lomeno 2. Čo sa týka definičného oboru tejto inverznej funkcie, nemám žiadnu podmienku v menovateli, nemám žiadnu odmocninu, čiže definičným oborom sú všetky reálne čísla. Video si postupne zastavuj, skúsi sama urobiť úlohy a potom sa pozri, či ti to išlo rovnako. Takže teraz sa spoločne pozrieme na kvadratickú rovnicu a našou úlohou je nájsť najväčší definičný obor, kedy je táto kvadratická funkcia prostá. Kvadratická funkcia sa láme vo vrchole. Vrchol mi vlastne určuje, odkiaľ je funkcia rastúca a odkiaľ je klesajúca. X-ová súradnica vrcholu. Preto je potrebné nájsť súradnice vrchola tejto paraboly. Jedna možnosť, ako nájsť súradnice vrchola, sú vietové vzťahy. Cez vietové vzťahy nájdeme korene kvadratickej rovnice. A keď si nakreslíme parabolu, tak korene kvadratickej rovnice mi určujú, že v strede medzi nimi sa nachádza x-ová súradnica vrchola x1, x2. Takže keď sa pozrieme, súčin koreňov mi dáva koeficient c, čiže minus 20. Súčet koreňov mi dáva opačný koeficient, ako je pri lineárnom člene, čiže plus jednotka. Platí to vtedy, ak je kvadratická rovnica v normovanom tvare, to znamená pri kvadratickom člene je jednička. Riešením tejto sústavy dvoch rovníc a dvoch neznámych vychádza, že x prvý koreň bude rovný číslu bude rovný 5 a druhý koreň bude rovný minus 4. Súčin mi dáva minus 20, súčet mi dáva plus jednotku.
Ideme sa pozrieť, kde sa nachádza vrchol. X-ová súradnica vrchola. Ščítam korene a dám na polovicu. Čiže 5 a minus 4 dokopy máme jednotku a jednotka na polovicu je 1 polovica. A to je práve táto hranica, ktorá mi povie, odkiaľ je funkcia rastúca alebo odkiaľ je funkcia klesajúca. Takže tu je práve tá hraničná 1 polovica. Takže definičný obor tejto funkcie, na ktorom má význam riešiť a hľadať inverznú funkciu, sú všetky reálne čísla počnúť s 1 polovicou ku väčším alebo od 1 polovice ku menším číslam. Takže zoberieme si interval od 1 polovice do nekonečna. Keď máme túto podmienku určenú, môžeme vymeniť premenné a pustiť sa do hľadania. Prv, ako sa pustíme do výmeny premene x a y, potrebujeme si túto kvadratickú rovnicu upraviť na vrcholový tvar. A na to máme dve možnosti. Buď použijeme doplnenie na štvorec, kde využívame súčtový vzorec a minus b alebo a plus b to celé na druhu, alebo priamou úpravou na vrcholový tvar, keďže už máme x-ovú súradnicu vrchola. Takže x-ová súradnica vrchola je označená ako m a má hodnotu 1 polovica, takže dosadením tejto hodnoty do všeobecného predpisu získame y-ovú súradnicu vrchola. Keď mám vypočítanú x-ovú a y-ovú súradnicu vrchola, dopočítam si 0 sa rovná a krát x minus m to celé na druhu plus n. Hej, to sú mn, sú súradnice vrchola. Takže dosadím si 0 sa rovná x minus 1 polovica, to celé na druhu, minus 81 štvrtín. Keďže to má byť funkcia, tak nie 0, ale y sa rovná. Teraz môžeme začať hľadať predpis inverznej funkcie. Zameníme x za y a vyjadríme si x. Takže x zamieňam za y, x a hľadám predpis inverznej funkcie. X sa rovná y minus 1 polovica, to celé na druhu minus 81 štvrtín. Preniesieme na opačnú stranu. Rovná sa y minus 1 polovica. Opakom k druhej mocnine je druhá odmocnina, čiže celý výraz sa mi okrie pod odmocninu. Odmocnina x plus 81 štvrtín. No a súbežne tu je minus 1 polovica, čiže prenesiem na druhú stranu. Ostáva mi na pravej strane vyjadrené y a to je predpis mojej inverznej funkcie. Inverzná funkcia je definovaná pre všetky čísla, ktoré sú nezáporné, čiže podmienka vyplývajúca z odmocniny. Takže definičný obor tejto funkcie sú všetky reálne čísla, počnúť od čísla minus 81 štvrtín do nekonečna. A je to práve obor hodnôt tej pôvodnej kvadratickej funkcii, nakoľko toto je y-ová súradnica vrchola. Ďalšia úloha. Máme určiť predpis inverznej funkcii, ktorá je definovaná následovne. Pod odmocninou je ukrytá lineárna lomená funkcia. Takže prvé, čo musíme určiť, je definičný obor tejto funkcie. Takže výraz pod odmocninou musí byť nezáporný. Je to vlastne riešenie nerovnice v podielovom tvare. No a nerovnica v podielovom tvare sa rieši tak, že buď bude čitateľ kladný a zároveň menovateľ bude kladný, alebo bude čitateľ kladný a menovateľ bude záporný a menovateľ bude tiež záporný. V čitateľi musím zohľadňovať, že môže byť aj rovné 0. Čiže riešenie nerovnice v podielovom tvare, kladný výraz, záporný výraz a záporný výraz. Máme vyriešené tu. Definičný obor je zjednotenie týchto dvoch intervalov.
Výhodnejšie je vždycky si tie premenné najprv vymeniť, lebo viete, že vašim cieľom je osamostatniť y, takže urobíme presne tú verziu. X sa rovná 3 plus y minus 4 lomeno 3y. Skúsime všetko urobiť postupne v jednotlivých krokoch. Áno, nebudeme to toľko písať, ale už sa budeme na to dobre pozerať. Takže cieľom je zbaviť sa od mocniny, čiže musíme umocniť na druhu. Následne nám ostáva výraz pod odmocninou. Trojka je pripočítaná, čiže na opačnej strane ju odpočítame. Chceme sa zbaviť menovateľa, to znamená celý výraz treba vynásobiť krát 3y. No a na pravej strane nám ostane y minus 4. Teraz výraz roznásobíme a následne členy, ktoré obsahujú y, prenesieme na jednu stranu. Y vyberieme pred zátvorku, takže y vyberieme pred zátvorku, minus 9i a minus 1i je minus 10i, čiže po vyňatí y mi ostáva minus 10. Ona už iba ostáva osamostatniť y, celým týmto výrazom budem rovnicu deliť, takže tento výraz príde dole do menovateľa. Ešte keby sme chceli, dá sa urobiť malá v úvodzovkách kozmetická úprava, že touto minus jednotku vyberiem z čitateľa a vynásobím ňou menovateľa a dostali by sme, že y sa rovná 4 lomeno 10 minus 3x na druhu. Ale to je už v podstate len také hranie sa s výrazom. Čiže máme predpis inverznej funkcie. Ideme sa pozrieť na jej definičný obor. Máme v menovateli premenu, to znamená menovateľ sa mi nesmie rovnať 0, takže budeme riešiť 3x na druhu minus 10 sa nesmie rovnať 0, takže 3x na druhu sa nesmie rovnať 10, x na druhu sa nesmie rovnať 10 tretinám, čiže to odmocnenie absolútna hodnota z x sa nesmie rovnať odmocnenie z 10 tretín. To znamená plus minus tento výraz, čiže definičný obor inverznej funkcie sú všetky reálne čísla okrem plus minus odmocniny z 10 tretín. Samozrejme z hľadiska matematického zápisu bolo by potrebné ešte túto odmocninu usmerniť. Tak to by bolo zatiaľ všetko.